Čaute, čaute, nazdar, nazdar. Momentálne sa nachádzame na okraji Viedne, v nejakom, že Hellingstadt, alebo Kieho. Zhodnotil som to, že sme trošku tak ako v Prďakoviciach. No a ideme sa pozrieť na vianočné trhy a chceli sme vám dať tip na parkovanie. Prosím vás, toto tu stojí. Áno, kvalita je diskutabilná, ale stojí to tu 3,99 na celý deň. To znamená, že za metro dáme o mnoho viac, jak za parkovanie. Poďte s nami. Nachádzame sa v takomto krásnom architektonicky zvládnutom polohistorickom podchode niekde pri metre, alebo teda nekrič, U-Bahn, ako tu hovoria. Ale my ideme, neviem prečo, elektrickou, tiež nám to sme prišli, ale električkou, pretože nám to ukazuje rýchlejšie, že sa dostaneme. No tak uvidíme. Pokračujeme električkou D. Tak, mamča vám povie, ako sa kupujú lístky na električku. Električke. Koľko tiež stáli? English 2,60. Takže toľko čo parkovanie na celý deň? Áno. Dobre, to dobre vymyslel. Spustíte akúkoľvek recenziu na viedenské vianočné trhy, tak vám všade povedia, že tu nie je jedlo. Jedno jedlo, druhé jedlo, tretie jedlo. Všade jedlo. Ďalšie jedlo. Tak si povedala, že tu není jedlo. No však práve hovorím, že ak to tu není veľa stánkov, tak neviem už čo je. Mohli by sme sa skôr tváriť, že sme na nejakých jesenno-letných trhoch. Asi nie? Nikto nám neuverí, že sme na vianočných podľa počasia. Sú tu ľudia aj bez bundy. To je z gúbky. Ja som tiež váhala. Tu sú tiež v mikine. Ja som tiež váhal, že si bundu nechám v aute. A to zase nie. Pečené gaštany. Bio klobásky. Môžu byť klobásky iné ako bio? Rozmýšľam, ako by som vám to tu najviac priblížil. Je pravda, že tých stánkov s jedlom je tu menej ako tých s nejakými remeselnými produktmi alebo kieho. Ale pozrite sa. Tu je aj pani predavačka iba v mikinke, krásne na vianočných trhoch. Nie je to nádhera? No a takéto záchody majú vo Viedni. To tiež by sa mohlo ukázať a povedať, že učme sa, jak sa majú chovať k zákazníkom. Ahojte, odstrihu. Jednu dôležitú vec som nepovedal k tým veckám. Tam sa dalo platiť, prosím vás, iba kartou. Neviem, koľko to stalo, 50 centov alebo euro alebo niečo také, ale iba kartou. Lebo tak keď všade niečo pijete, logicky potrebujete aj cikať, nie? To dá rozum. A schválne, v koľkých mestách na Slovensku sú aj záchody? Napíšte mi prosím do komentára. Typický rakúsky výrobca cukroviny mene. Tu má všelijaké špeciality, ktoré u nás napríklad vôbec som nikdy nevidel. Napríklad takéto biele Menner všelijaké špeciality, alebo takéto obrovské bomboniery, alebo čo to je. Takéto horúce trdlo máme. Kto chcel trdelník? Čo to tu je? Jaký bôčik? Bôčik? Wow! To vyzerá dobre. Ja som za bôčik. Teraz mám pre vás niečo zaujímavé, čo mi osobne pomohlo v mnohých situáciách a som veľmi nadšený a rád, že služba, ktorú sám využívam a som s ňou veľmi spokojný, súhlasila s partnerstvom a podporila moju tvorbu. Týmto partnerom je Surfshark VPN.
Ja osobne využívam Surfshark VPN takmer každý deň, keď cestujem a pripájam sa na internet z verejných miest, ako sú kaviarne, reštaurácie a iné miesta s verejným pripojením na internet. Prečo? Kvôli anonymite, ale hlavne kvôli bezpečnosti. To znamená, že keď som na neznámom mieste a potrebujem sa pripojiť na internet, tak Surfshark VPN šifruje komunikáciu medzi môjim počítačom a cieľovým serverom. V praxi, keď som aj na nezabezpečenej Wi-Fi, tak sa nemusím báť otvoriť aj tie najcitlivejšie webové stránky. Myslel som internet banking samozrejme. Čo je však úplná pecka, tak pri používaní Surfshark VPN si môžem vybrať krajinu, v ktorej chcem, aby sa môj počítač tváril, že sa nachádzam. Čo je výborné pri cestovaní, pretože v zahraničí sa môžem tváriť, že som na Slovensku a využívať služby tak, ako keby som bol doma. A zase, keď som na Slovensku a potrebujem sa napojiť na službu alebo využívať nejaký obsah, ktorý je prístupný iba v nejakej krajine, poznáte určite tú hlášku, že tento obsah nie je prístupný vo vašej krajine. Tak presne toto rieši práve Surfshark VPN. Jednu dobu všade spomínali seriál 90 z 90 rokov v Československa. No a ja som sa k tomu seriálu nikde nemohol dostať, aj keď som ho strašne chcel pozerať, pretože v 90 rokoch som vyrastal. No a keď som potom objavil Surfshark VPN, tak som mohol ten seriál pozerať na webe Českej televízie úplne zdarma. Iba vďaka Surfshark VPN. Alebo si pamätám, že som bol v Tajsku a chcel som pozerať Ligu majstrov. No a samozrejme, keď som si zapol nejakého slovenského operátora, tak mi to napísalo, že v tejto krajine nemôžete konzumovať alebo pozerať tento obsah. No tak som zapol Surfshark VPN, nastavil som, že chcem byť na Slovensku a zrazu všetko fičalo. Surfshark VPN má 30-dňovú garanciu na vrátenie peňazí, ak by ste neboli spokojní, takže nejdete do žiadneho rizika. Ja osobne to veľmi odporúčam, myslím si, že je to skvelý spôsob, ako ochraniť vaše súkromie, údaje a hlavne užiť si internetový obsah, nech ste kdekoľvek na svete. No a ak by ste chceli službu vyskúšať, tak teraz je jedinečná príležitosť, pretože s kódom Ondrej, Y na konci, získavate neuveriteľnú 83% zľavu. A to nie je všetko, ešte dostanete aj 4 až 6 mesiacov extra k dvojročnému predplatnému, čiže 28 mesiacov môžete mať vlastne za veľmi smiešne peniaze. No a ak by ste chceli túto ponuku využiť, tak dole pod videom je odkaz, ktorý vám túto zľavu automaticky aktivuje. Ako zatiaľ hodnotíš vianočné trhy rakúskeho typu? Práve že veľa jedla, málo ľudí, vieš? Aha. Tak mám čo by dala normálne 5 hviezdičiek, keby no, si sa opýtali. Kým není hladná, lebo to by kleslo na 3. V rámci myšlienky chudneme. Jeden bratwurst. Aj s punčom, pozdravujem môjho trénera Lukyho, ahoj. A mám čo dala za vienečnicou s zemiačkovým šalátom šmíkaným nejakých 15. No ak sa pýtate na kvalitu jedla, tak ja som s klobaskou bol spokojný, dal by som 4, možno až 5 z 5, ale bol som hladný, tak dám radšej 4, aby sme mali kam ešte stúpať v priebehu dneška. A šnicel má koľko z 5? 4 tiež? Tak 4 z 5, dámy a páni. Jedlo za 50-60 eur plus minus. Babka klobáska? 5 z 5? A najväčší problém toho ročných trhov vianočných je hit. Ja som celý dopocený, je tu úplne, že strašne teplo, ľudia sú tu mám aj v tričkách. Takže neviem, čo sú to za vianočné trhy, ak kto tvrdí, že nie je svoje žiadne globálne oteplovanie, tak choď sem na vianočné trhy do Polska, som chcel povedať, do Viedne. Luky, čau. Šalát, pizza, výborné. Musím dojedať, no bolo to drahé. Dámy a páni, táto dievčina musí celý deň držať všetky tieto balóny. Normálne, to je vážna vec, lebo keby ju to napríklad unieslo, ufúklo, alebo proste, že by to neudržala, tak nedostane ani výplatu. Musí všetky balóny zaplatiť, to nie je len tak, to nie je nejaká sranda. My sme tu prišli o 11, hej, čiže dosť skoro. Ak by ste tu prišli niekedy neskoro a večer, je tu veľa ľudí, skúste ich trošku bokom. Aj tu nájdete rôzne stánky s jedlom. Nemusíte sa úplne tlačiť v tom epicentre tých vianočných trhov, čiže tuto v parku je... Tiež čo pokúpiť a pojesť. Okrem iného aj
koleso. Čo? Ideme na to koleso? Aha, sledujte to. Trdelník. Rakusku vo Viedni. Na troch. Mámo, kde to sme? No ja ti nevím, táto. Na kolotočí. A ešte poslednú vec tu pozrieme a to je verejné korčulovanie tu v parku pred Rathaus Strassenhaus, či jak sa to babka vyslovuje, nevieme. No nie je to krásne takáto trasa, mamča? Aha. To musíme na budúci rok absolvovať. To si daj nosky do toho dreva. Zaujímavé, že je 11 stupňov. A majú ľad? Lebo majú výrobník ľadu, teda vymrzanie. Nie vyhrievanie, ale vymrzanie. To vám je obrovská dráha. Yes. Môžete si vybrať, kde idete. Brutál. Budúci rok bereme korčule. Korčulis. V skrinkách si zamknete všetky cennosti. Topánky. A korčulíren.